teraz sme našli veľmi očakávanú Rieju Adventure Rally 307. Sedím extrémne vysoko, sedím nad kapotážou. Úplne, že akože divný posed to má. Hen tam na tej Vodže 300 si tak vnútri viac v motorke. A tu si tak nad motorku, ako by som sedel, neviem, úplne, že nad tým, extrémne. A to má motor z Vodže. Ale je to šmejt. Prečo? Ale ne, no možno to nie je naleštené, ale má to motor z Vodže. Na dotyk je to horšie ako Vodže. Je to dosť akože úzke, by som povedal. A na dotyk je to celé také menej kvalitné ako Vodže, o dosť. Ale peknú prednú stavbu to má oveľa krajšie ako Vodže podľa mňa. Môže byť. Ale Vodže motor to má, takže akože motor je základ, ten tam je dobrý. Tlmiče to bude mať asi tiež ako Vodže. A dokonca pozor, nastaviteľné to má tlmiče. Počúvaj, čo? Normálne nastaviteľné niečo to má. Čo ti dáva, tak to kupujem. Niečo to má nastaviteľné. No je to vieš klikať. Ale pôsobí to tak divne, akože tá motorka. Nie, nastaviteľný aj zadok to má. Celkom tvrdé to je. Jak mám prepenutý sah, teraz som na tom. Ale dosť náš nízko nad zemou, Vodže je vyššie určite. Ale pozri, jak mám nohy, A chlapče. to je zaujímavé. Počkaj, teraz som v motorke. Dosť som v pohode, ne? No, pohode si. Ty kokos, to je aké, to je určite lepšie ako Honda 300. Vieš čo je zaujímavé, že ten predný feeling brzdy je taký, že proste ide tá brzda a zrazu nič. Nejde. To bola vytečená brzdavka, alebo čo? Normálne to je niečo vytečené, možno to iba ochychal niekto. Ale tak tá brzda ide, že vlastne nejde. To je dosť divná, táto brzda je dosť divná. Taká, že proste neviem viac to dať. Keby, neviem. No. To je zaujímavé, ale displej to má kokos normálne väčší ako Vodže, pekný. Ale úplne iný. Vodže má taký analogový. Toto je také divné, tie plasty sú také low-costové, ale však OK, berem. Toto je také, ja neviem, ale tie tlmiče ma prekvapili, ešte sa budem pozrieť na Tie tlmiče vyzerajú dosť dobré. Vieš čo je vtipné? Poď sa pozrieť na jednu vtipnú vec. Sedánka je Oni zobrali zadný plast Vodže a nemali ho kam uchytiť, tak ho proste dali do vzduchu. Kokos, aké gumy to má z výroby? Či ti dáva? Pozri sa na toto, jak to visí vo vzduchu. Čo? Toto, ne? To čo je toto tu? Jaj? To áno. Ale pozri, aké gumy to má chlapče z výroby. A tak to tam není, podľa mňa to tam na túto dali, ne? Ne. Enduro gumy. Keď to je rally motorka. Tie brzdy vyzerajú, že sú z Vodže tiež. To sú Vodže brzdy takéto? Vyzerá to Čo je to nejaké krivé toto, či to tak má byť? Nie. Toto je taká matka, pozri sa, taká vykrivená. No tak má byť, to je dobré. Akože... Ale ten podvozok vyzerá byť dosť brutálny, má normálne expansku, má to nastaviteľný rebound dole a má to nastaviteľnú kompresiu, aj pomalú aj rýchlu má. Dobrý Rafik to má chlapče. Počuaj, pomalú aj rýchlu kompresiu to má. Vážne? Áno. 2.15 to má Rafiky, fajn. Chlapče. Dobre to vyzerá. Zajímavý podvozok. Toto je také, ale skús tú sedánku chytiť. Hej, jak šmirgel. Hej? Ti vydere, podľa mňa, akože horšie sa na tom sedí ako na Vodže. Musím si Na to vyskúšať. to motorkou si tak endurovo. Ale ten predok sa mi dosť ľúbil, toto vyzerá ako taká ládená predná stavba. Hej, Presne takto si chcem spraviť tenerku, ládenú. Kryt to má pohode, ten z výroby. Z výroby, ja. No, ale taký, no. Počkaj, to je na SK-páskach. To vážne? Áno, to je na SK-páskach. Ti dáva. To to čo je? To čo taká náhadica tu je? To je vodná ona hadica? To je keby niekto oblepil nejakú gumu. Však to je to divné, ty kokos. To je tu chránené, nejako plechovo, to je dobré. To tie tlmiče akože halu, že sú nastaviteľné. To je Euro 5 alebo čo to je? A má to lambdy, to je to. Ale katalizor je malinký, nevidím. Počkaj, to nemá náhodou otorenský plyn, nemá. Počkaj, to musí mať väčšie, nemá to väčšie zdvihy ako oné? Ako Vodže? Čak pozrieme parametre. My ešte nepozerali. A vyzerá aj váha, že bude možno nižšia. 43 to má tlmiče. Peso, váha, 138, vidíš? Čo? Je to ľahšie ako Vodže. 138, ale to bude To jaká je váha? suchá. Čo ti dáva? A 850 výška sadla iba? Nie, 890, nie? 890. Hej, no vysoké to je A dosť. má to 120 na 80 koleso, to je super. Má to hlavne úzke rafiky, to má pekné úzke enduro rafiky to má. Jak 2.15 zadu, jak na Ultrabi a tiež 1.6 alebo 1.8 predu. A dokonca to má haltre, ne? To má vážne haltre, chlapče. To má haltre? To má haltre z výroby. Kokos, to sú jaké Pozri, rafiky. tu je halter. To čo je? Ty vole, toto je nejaká nová enduro motorka. Sa mi nezdá toto nejako. Ale nepíšu tu nič o tlmičoch, ani o ničom. Ale tie tlmiče sú aj plne nastaviteľné. Počkaj, ja sa pozriem podľa mobilu. To je kompresia. Chlapče, toto má väčšie zdvihy ako 390 kr. Čo? Pozri, môj To má mobil... väčšie zdvihy, jak 310 kr. No však hovorím, že väčšie, takto boli 310 kr zdvihy. Toto sú také, že 250 minimálne. 250 toto, no. A čo ste za tlmiče, že SZC? To ja neviem, čo sú za tlmiče. Som China. Kokos, ale zaujímavá motorka. Počuj, natoč ma, idem si na to sadnúť. Zaujímavá motorka. A rám je taký, že vyzerá... Pozri sa, tu je dole benzín, takto máš pumpu.
Tu máš pumpu, hej? Dosť dlhé nádrže, ty vole. Dosť, no to sú úplne dole tie nádrže. Dobre. Ty kokos, a dosť úzučké to je ináč. Niektoré diely vyzerajú tak horšie, ale hej no. Dober toto na chvíľu. Mobil. Natáčaš. No toto je pre mňa veľmi podstatné, lebo mne sa na vode strašne nepáčilo, keď som stál. Tie rajdy by som si dal viac dopredu, ale nezavádzajú mi ani späťaky. Takto keď som. Spojka je nejaká extrémne ľahká. Neviem, jak je to možné. Čiže na vode. Neviem, či funguje na vode, není ľahká spojka. Hej. Na vode som nevie stlačiť. Plyn je taký, jak na vode, taký mŕtvy trochu. Ešte zaujímavé, že tu nikto není pri tej motorke. Brzda je v pohode. Akože není úplne najlepšia, Ale skúsi, ona sa zastaví, ona nejde ale ďalej. to nie, to stačí, toto je brzda. To není brzda, to je pokazaná. Na zadnú páčku mám akurát nohu, není pokazaná, je v pohode. Zadná páčka, prevodovka. Ale dobre to je, takto máš toho taký príjemný pohľad. Koľko takto na Skúsi zadné. na to sadnúť a povedz o tom sedení, že čo sa mne zdalo. No keď takto sedíš, tak podľa mňa mám lepší pocit, jak na vode. Vode má taký Není to tak ufonský... po tebou moc tá motorka? Ako? Není tak po tebou moc tá motorka? Ne. Vode má taký, jak Vestrom, taký ufonský predok a toto je také... Vode je také, že si viac posadený v motorke. Áno, toto si hore, toto si jak na... Toto si jak na endure, no. Hej. Je to vyššie jak vode, no. Je Ty vyššie, kokosek, to je normálne jak kove, ty vole. Ukáž, sadni si na to, jaký máš sak. No, nemám moc veľký sák, podľa mňa. Kokos, seď na to? Seď úplne na tom. No. Dáš to úplne dozadu? Kokos, dobre, normálne, nemáš ani prepálnutý podvozok na tom. Nie je to po teba vôbec prepálnutá Tak motorka. beta endurová, asi tak sa to Kokos, prepadá. no. Či ti dáva? Dobre. Ešte sa aj tu môžeš posadiť dozadu. Pasažera by sa vedel zobrať. Dosť dobre, ty kokos. Dosť dobré, aj sedanku to má takú antišmiklovú. Ako, sedanka je fakt dobrá. Tie plasty vyzerajú tak, to na prvý pohľad taký šmejd, ale tak hej, toto môže byť normálne, že kámo. Ak toto dajú za dobrú cenu, tak... Akože chcel som vyfejkovať, že som nadšený, ale som nadšený, lebo motor je fakt dobrý, kvázi KLX a na TT, keď to bude mať podvozok na Bosnu, mäkký, plus akože je to dosť úzke a nádrž ti stačí a nádrž je proste tu dole. Nádrž je dole, Dáva, no. tu je nádrž. A pozri sa, nohy nemám ani moc zohnuté, takto som jak na terke. Možno to bude stať 4,5 možno. Tak to nebude, to bude stať tak 6-7, ale to nevadí. 6, Ale to 7 stále je nemá. dobrá cena. Ale peknú stavbu to má pre mňa, takú ladenú. Veľmi pekne. Hej. To je stále dobrá cena podľa mňa 6-7. Ale to nebude stať 6, nemá prečo. No ale prečo by to nemohlo? A prečo by malo, to je skôr Chápeš? otázka. Akože... Ale veľmi pekná mašina. No. Ale úplne to také maličké, také chutné, že aj nevieš proste, že... Ani ťa nenapadne, že to je nejaká jak 125 to vyzerá. Fakt. No. Dobre to je. Škoda, že to nie je napísaná cena, ale to za mňa aj do 7, keby to stojí. Ne, za mňa tak max 6. Ale počkaj, prečo? Máš 250 tlmiče, ktoré majú pomalú rýchlu kompresiu. Nastaviteľnú. A máš 300-kový motor, čo by si, keby tuníš Hondu 300, tak to nedostaneš na takýto stav. Nemáš jak. Je len tak kvalit, no Honda 300 nemá takto dole nádrž. Hej no. Ani... A dobre, ako to má veľkú nádrž? To má 20 litrov nádrž? No. Nie. Áno. Jak môže mať toto 20 litrov nádrž? Dobre, je to ochránené, pozri. Počkaj, jak to môže mať 20 litrov nádrž? Normálne to má veľkú Ale nádrž. to je uzdučky, jak to môže 20 litrov nádrž? Kde? Kde sa to zmestí? Malý motor to má to preto. Kámo, počkaj, toto má 20 litrov nádrž, 300-kový motor, 250 zdvihy, nastaviteľné tlmiče, prednú stavbu úplne, čo ťa komplet zakrie. A keby to stojí 7, tak to berem 6 všetkými rukami, však Honda stojí 6 a nemá z tohto nič. 6 to bude stať viac, ne? Honda z toho nemá nič, kámo, ani tlmiče, ani nádrž, Honda ani, kvalita, vieš ako. ani motor, ale jaká V kvalita? úvodzovkách. Toto je motor, top kvality tento motor. To je brutálny motor toto, vydržný. To je normálne originál Vodže motor. A ešte to má rafiky, profesionálne rafiky, to má nejaké uzučke s alterom. No, však hovorím, že rafiky to má Brzda je dobrá. Struna je tam od Vzadu je výroby halter? dosť tvrdá. Vzadu je halter. Halter vzadu. Ventilón. Vzadu moc nepotrebuješ podľa mňa, či? Neviem, práve vzadu potrebuješ aj Ale to je dosť úzky rafik. Vzadu To je není normálne, halter, že- chlapče. to je normálne, že 1.8.5 podľa mňa rafik. Prečo vzadu není halter? Nie, 2.1.5 je to rafik. Ale akože... Vzadu není halter, to je zaujímavé. A jak vyzerá toto tu? Ložisko, tesenie a tak? Relatívne v pohode, ne? To neviem, práve, že tieto časti sa mi moc nezdajú kvalitatívne, ale táto motorka vyzerá, že jazdila. Toto vyzerá, že je také nové frezované všetko. Táto že- motorka vyzerá, že je testovacia ich motorka, takže, lebo všetko je toto zajebané. normálne, toto je drží. Ty kokos, toto je tu z výroby? Áno. Haus. Ty vole. A to je bola testovacia motorka, toto je Chlapče, vidieť toto by na som srme vytunil, výfuk by som dal druhý. Sádlo je dosť príjemné, ty kokos. Takže musíme sa popýtať, idem tu niekoho odchytiť a... nej. Je to dobré, ty kokos, ľúbi sa mi to. Normálne. Tak predsa len mám svojho kandidáta. Ešte to má aj digitálny displej, akože to je jedno, ale... Ale nikto tu není okolo tej Neviem, motorky. prečo nikto není, ja to nechápem. Všetci sú všade plné, všetky stánky, ja sa tu chodíš, už sme boli zúfali, že ideme domov. Kokos, a normálne sme sem došli a
Dáme ešte raz špecifikácie takto pomalšie, aby ste si vedeli preložiť. To má 1,42 m wheelbase, ne 1,47 m, neviem prečo je tam viac tých rozmerov. Podľa mňa to je nejaká iná verzia. Musím si to preložiť, ale... Dobrú prednú brzdu, to má 300. Ale pozri, aké to má chrániče na chladičoch, ty vole, hent, Áno, kokot však normálne, chrániče. čo ti dáva? No ale to je vystúžené, celá motorka z výroby je vystúžená už. To vlastne, keď to kúpiš a môžeš ísť nádať. Vieš, čo je super, že som si všimol na jednej motorke, že mala malé bočné plasty na... Ježiš, ktorá to bola? Toto má také plasty, že to pekne dáš batožiny. Tuto budeš mať možno problém, že budeš musieť malú, menšiu tašku, tuto, na toto. Vytuníš si ten Ale vieš to dať tepelný štít na ten, takže... Lebo nejaká motorka, čo som pozeral, mala takéto maličké plasty, to môžeme hodnotiť. Hej, toto je dobre, no. A tuto si takto pekne, máš dosť širokú sedánku vzadu. Škoda, že nevieme dať von sedánku a pozrieť sa pod ňu. Tuto vyzerá, že vieš dať nejaké odkladacie veci. Že videl by si tu, ale pozri sa na ten tlmič, že? To nemôže byť fejkový tlmič, môže? Ne, to ten tlmič, tu máš kompresiu pomalu rýchlu a ešte máš rebound dole. To je CNC-čkované, aj prepakovanie je celkom takéto len. A vodže motor, to je podstatné, že to nemá nejakú hovadinu. To je podstatné, lebo na vodže je fakt dobre to, že to je KLX motor. Vieš prečo ide ľahšie prepakovanie? Pozri sa, aké toto je dlhé prepakovanie a vodže má takéto. To je normálne originál KLX motor, preto sa nám to ľúbi, lebo to je dobrý motor proste. Ale tá hadica je zvláštna. Kámo, poď sa pozrieť na niečo. Hadica je zvláštna. Pozri sa na toto, tuto je ABS-ko. Neviem, to má ABS-ko. Tuto je ten ABS modul, vidíš to? Hej. Toto vykúcháš a hneď nemáš 2 kg dole z toho. Teda, nevykúcháš, dobre. Takže... Aj ten rám vyzerá byť taký, že aj niečo uniesie, že máš dobrú váhu, koľko to bolo, 138 sucha? Hej. 138 a máš normálne hliníkovú, akože máš normálne rám, že nemáš to nejakú plastovú blbosť. A už máš v podstate všetky chrániče nahodené na tej motorke. Počúvaj, 20 litrová nádrž, vodže má jakú spotrebu 3,5, či koľko to bolo? 3,2. 3,2, to vieš prejsť na tom 300... Počkaj, koľko 300, však 32, 6,4, 8... 600 km. Čo? No? Však vyrátajme spolu 32, koľko je 20 Okolo alebo 600 3? kg, čo vieš? 600 km na tomto preješ na nádrži, na tete. 600 km. Ale môžeš celé 3 môžeš ísť na Tie nádrži. gumy to nevydržia. Čo ti Ne, práve, že dáva? tie gumy pod tým výkonom vydržia. A to sú jaké trackery? Michelin Enduro, medium. Ja, Enduro, no. To sú top gumy. Len tá hadica mi tu troška vadí, táto, čo tu je taká vystrčená hen tam. Dobre, však to si kúpiš nejakú silikónovú, to je najmenej toto. Jedno. Okay. A tak je to Euro 5 Plus, no vidím jednu lambdu, druhú lambdu. Čo? Krásik. Pozor, lusice sa plas. A ľúbi sa mi aj ten, počkaj, vieš čo sa mi ľúbi na predku? Že to má, vieš tie, čo držia rajdy, tieto... Pozri sa, poď sa pozrieť. Toto je frezované a vieš si to dať dopredu, čo na vodže nemá šancu. Vieš sa dopredu pre mňa rajdy a toto sa ti nezlomí, jak na tenerke, čo sú také dlhé, vieš, také, čo sa ti ohnú. Toto sa ti nezlomí nikdy, to sa na tenerku kúpe, stojí to 100 eur toto. Koľko sa halus, aký displej to má, ty vole. Toto sa ladí, chlapče, toto je vyladené a vieš sa dopredu, hen? Chápeš? Brzdy sú také zadreté, aj zadná, aj predná, taká. Ale toto ma prekvapilo, toto ja si kúpujem túto motorku. Hej. Ale ne, predávam 610, ale nepredávam. Ale... Ja, toto je super, že si to posunieš dopredu, vieš. Že sa mi na 300-ke. Nie, ale toto je presne ten antidementný stroj, s ktorým môžem prejsť celú Európu, aj Afriku, aj všetko, vieš. To je to, no. Ak to má vodže motor, čo je KLX, tak to bude antidementný stroj. Je to tak. Toto zoberieš, dáš tam 20 litrov nádrže a prejdeš tým 600 km. Celú Bosnu s tým prejdeš na jednu nádrž, celý bosniansky TED. To je zaujímavé, no. Bomba. Dobre, ešte si o tom naštudujeme doma viac, ale aby ste vedeli tak narýchlo.